Starkej sa drieme, klesá hlava, ale je milá, ešte vstáva a ešte krčách na stôl kladie. Nedriemte, mamka, poďte spievať. A ona, neráčia sa hnevať, ustála som vo vinohrade. Prečo sa, mamka, nešetríte? Šetriť sa? Ako? Kto mi príde okopať krumple, fazolinku a už mi nohy ledva slúžia, ale či na chudáka muža? Nechať mám všetko? To nie, synku. Len robiť, to vás baví. Keď človek robí, nuž je zdravý, a veď dostávam injekcie. Tie pomáhajú, bolesť tíšia. Čerstvý vzduch, mamka, milujete. Čerstvý vzduch, veru. V celom svete nenájdeš lieku na starobu, ale vzduch to je medicína. Keď výjdem na vzduch, hneď som iná. Robím a ďaleko mám k hrobu. Teda vy na smrť nemyslíte? Na čo myslieť na smrť? Tá raz príde, nevieme kedy, ale iste. A preto sa vám zachvela brada, profil však spevnil. Vy ste mladá, istotne boli krásavica. Že či som bola, povedz starý, ako sme sa milovali. Bola to láska, krásna, rídza. Bolo to tak, ba ešte aj krajšie, boli sme plní samopaše. Veď ja, páni, on bol vždy divo v milovaní. Veď som zdravý a veselý som. Práca ide, keď mi vše jedna k plotu príde. Vraj pomôcť a sa so mnou baví. Len k plotu starý. No aj za plot, pohostiť treba ženský národ. Vínko mám a viac chutí v páre. Posedieť v tráve s mladou dovou, aj objať, šepnúť milé slovo. Je to hriech, keď máš srdce jaré. Vidíš ho, ako sa len chvaste. Radšej mlč, jednej takej spaste sa dosť ťažko vymotával. 18 mala a on dary kupoval pre ňu. Blázon starý. Čo, starka? Teba do skonania milovať budem. Ale mladosť vábi ma, plaží. Môžem za to. Už nech je otec akokoľvek. Nezničiteľný ste vy človek. Viete žiť. Páni moji milí, povedzte mi, či nemám pravdu. Mám len drieť a tak vystrieť bradu? Veď už mám 74. A koľko vy máte, mamka? Ja? O 6 menej. Ale lámka, ktorú mám v nohách, tá ma morí. Za to hlas máte ako dievča. Pesničky vám lámku liečia. Spevná bôľ myslieť nedovolí.